Nesmelým boskom začína rozprávka, končí sa úsmevom malého dieťatka. To nie je rozprávka, to je už život sám. Nech veľa šťastia prinesie i vám. Sladkým snom tvoj otec stráži dom. Mať trasie rúže záhradné a z nich ti sníček odpadne. Spí sladkým snom, spí dieťa, spí, smí oblak na nebi a hviezdy svietia blik a mesiac je jej pastierik. Spí, dieťa, spí. To si pamätám minimálne 8 rokov a dámy myslím, že 13-14. Ďakujem, že ste prišli naozaj na najkrajšej akcii našej mestskej časti, na uvítaní maličkých do života a akési oficiálne pasovanie za Novomešťanov. Vítam medzi nami aj moje kolegyne, pani poslankyňu Vítkovú a pani poslankyňu Fultner. Dámy, dobrý deň. Ďakujem pekne aj pani učiteľke a dievčatám z našej základnej školy, nedalekej Českej, za pekné vystúpenie a pekné uvedenie dnešného programu. Dievčatá, ďakujem pekne. Milé deti, milí rodičia, dovoľte mi vysloviť iba dve priania. Jedno je pre detičky a jedno pre vás. Detičkám chcem zaželať jedinú vec. Spokojných a šťastných rodičov. Vás. Nič iné dieťatko nepotrebuje. Ani veľa hračiek, ani množstvo krásnych výletov, ale naozaj rodičov, ktorí ho majú radi. A vám, rodičia, budem želať to, čo želám sebe. Želám nám, rodičom, aby sme mali vždy zdravé detičky. Nič iné nie je v živote rodiča dôležitejšie. Dámy a páni, ďakujem, že ste prišli. A teda, ak dovolíte, prejdeme k tomu, že každý z vás dostane príspevok v mestskej časti o výške 200 eur ako takú malú pomoc. Mamička dostane od nás kvietok a oteckovia hrkálky s podradníkmi. Verte mi, ja som ich vždy využil. Takže ešte raz, tešíme sa, že ste tu a želáme vám všetci čo najkrajšie prežitie sviatkov. Tento rok vás bude v rodine trošičku viac, tak si to užite.